Ahojte, dneska vám ukážem, ako robiť Presne túto túto videoprezentáciu. Takže, krok 1 je veľmi jednoduchý. Musíte zapnúť svoj počítač. To môže prebiehať trebárs nejak takto. Krok 2. Zapnite ľubovoľný prehliadač, napríklad Operu. Ako tretí krok, keď už máte otvorený váš ľubovoľný prehliadač, musíte zadať canva.com. Stlačíte tlačidlo Enter. Ukáže sa vám takáto tu obrazovka. Musíte stlačiť tlačidlo Prihlásiť sa. Teraz si vyberiete jednu z troch možností na prihlásenie. Keď už ste prihlásení do canva.com, musíte si vybrať túto tu na možnosť. Píše tam video. Vyberiete si video na šírku a môžete začať pracovať. Nezabudnite, dôležitá je prezentácia, nie hry a TikTok. Krok 5. Najprv nahrajte zapínanie počítača. Ako ďalší krok, v Audacity nahrajte zvuk, ktorý bude v prezentácii hrať. Ďalej nahrajte ukážku, ako sa prihlásiť do Canvy a ako začať pracovať na vašej videoprezentácii. Ďalej vyberte ľubovoľný hudobný podmas do vašej prezentácie. Číslo 9. Pridajte krok 5, ktorý ste pred pár chvíľami videli. A teraz to môžete opakovať. Ďalej môžete pridávať ďalšie ukážky pridávania ukážok. Číslo 9. Pridajte krok 5, ktorý ste pred pár chvíľami videli. Nezabudnite na krok 41, ktorý hovorí, že krok 27 nesmie zabudnúť krok 30. Nezabudnite Ako sme si už vraveli, pridávania úvodu prezentácie. ukážku pridávania úvodu prezentácie. Keď už máte Krok otvorený 5. Takže najprv musíte zadať krok 2. Nezabudnite dôležitá je prezentácia. Nie hry. Toto je koniec tutoriálu, ako urobiť presne túto videoprezentáciu. Dúfam, že aj vy dokážete urobiť presne takúto videoprezentáciu.